To fakt toho Fica nikto nezastaví, pýta sa Vojto Farkáš. Vojto, vy ho zastavíte. Vy všetci, čo sledujete, čo zdieľate, čo pozeráte, čo hovoríte o tom so svojimi priateľmi, čo vám nie je ukradnutá Slovenská republika, čo nechcete, aby vaše deti odchádzali zo Slovenska, ale chcete, aby mali poriadny život tu, aby si tu dokázali zarobiť, aby to tu nefungovalo len tak, že zarobia len tí, ktorí majú nejakých známych a ktorí majú niekoho pri moci a ktorí sa dostanú k štátnym zákazkám, ale aby každý mal rovnakú šancu žiť dobrý život na Slovensku. Aby to nebolo o tom, že sa dostanete na vyšetrenie iba keď poznáte lekára, alebo keď niekoho uplatíte, alebo keď zavoláte 4 známym, aby vás už konečne niekto vyšetril. Aby ste nedostali termín na operáciu slepého čreva alebo pruhu o 10 rokov, tak ako sa to stalo tomu pánovi, ktorý bol poistenec dôvery v Trnave, že mu dali termín na operáciu pruhu o 10 rokov, lebo nebolo dostatočné platby z poisťovne Dôvera. Toto sú proste veci, ktoré musíme na Slovensku opraviť. A keď vám to nie je jedno a keď chcete za to zabojovať, poďme za to zabojovať spoločne a Fica zastavíme presne my všetci, ktorí nám to nie je jedno a ktorí tu chceme slušne žiť na Slovensku bez toho, aby ste sa museli podriadovať nejakému režimu, niekomu podlizovať, s niekým sa poznať a niekoho uplácať.